vážení, stala sa mi strašná vec. Je zo mňa koaličný poslanec. Ja skoro každé ráno musím stať. Musím ísť do snemovne, prepitujem, pracovať. A verte mi, že je to hrozný kríž. Celý deň potím sa tam ako myš. Veď je to nekresťanské za ten plat. Pospávať v lavici a z času na čas hlasovať. Sympatizanti moji, nemáte šajn, čo nervou ma tá práca stojí. Vy tuším, neviete, že tvrdo makám na vás v poslaneckom bufete. Na moje dušu som z toho uštvaný ako pes. Podvečer ma čaká